Dobre, dajme si novú hru New Opponent. Opäť máme biele, tak poďme do toho E4. Šup. Dajme nejakú taliansku E-zmenu. Áno, klasická finta, že keď vezmem na E5, tak dojde dáma G5, to poznáme. Ale tak spravíme si rošádu. Sobral šach, vezmeme my. Hodíme na F7. Tak. Poďme T4 s plánom E5. T4 s plánom E5. Vezmeme. Zobral. Jazde C3. No. Dáma. Zahráme veža D1, najprv napadneme túto dámičku. Ustúpi. Teraz to LSG 5, LSG 4. Vezmeme jazdca, vezme dámu, vezmem dámu. Vezme vežu. To by nebolo úplne ideálne. To by nebolo úplne ideálne, ale však dobre, tak dajme dáma. Dáma G3. Elec. Tak to dobre, Elec G5, vespa, hrozí jazdec D5. Po Elec H6 by vlastne zahral asi jazdec E8, pokiaľ toho pešiaka na G7. Takto. Teraz sa mi zdá, že asi niečo stratí, lebo keď vezmeme, napadneme mu dámu, vezmeme strelca, tak máme vlastne figuru viacej, ak sa nemýlim. A to už by mohlo byť veľmi easy. Veľmi easy. Okay, keď máme viac, tak plán je jednoduchý. Meniť, meniť, meniť. A plus nejak takto dámu vymeníme. Nemáme s tým žiaden problém. On samozrejme meniť nechce, idem naspäť. No dobre, tak trošku sa tu ponaháňame. Čas máme 3 plus 2. Čas máme 3 plus 2. OK, tak povedzme, ustúpim. Dal som na B3. Aby som si ho pokryl. Aha, jazdec F6 som mohol dať šach. To bolo veľké prehliadnutie. To bolo veľké prehliadnutie, ale však dobre. Z toho sa nestrieľa. Ja už som tu mal jednoduchý plán, že proste idem teraz zdvojiť veže. On samozrejme vyvíja ešte zaujímavú iniciatívu. Zaujímavú iniciatívu. A zdvojíme tie veže. A zdvojíme tie veže. Keď vezme na E4, tak čo, tak môžem kľudne asi aj môžem kľudne zahrať povedzme aj jazdec E3. Ten strelec je, toho strelca hlavne nechcem otvárať, aby na H2 neútočil. A vlastne čierny má teraz dvojpešiaka na E-stĺpci, E5, E4. A to, že som mu ho teraz na chvíľočku jedného obetoval, to nie je taká veľká tragédia, lebo teraz napríklad môžem takýmto spôsobom poraziť matom na G7. Veľmi nenápadne. Veľmi nenápadne. Áno, všimol si to. No a teraz povedzme kľudne asi aj, čo ja viem, vezmem pešiaka na C7. A pomaličky. Pomaličky poberiem. Vezmem aj na B7.
keď dávajú B, keď by uteka. Na tom G7 on vlastne s tou dámou nemôže veľmi odísť, lebo na G7 stále je nejaká taká hrozba matu. To B, on teraz chce tú väžu zaveť, tak napadneme povedzme toho strelca, aby sme si vlastne otvorili naspäť náš D stĺpec. A zároveň ten strelec môže z B3 ísť aj kľudne na C2 a vlastne toho pešiaka na E4 niekedy ohroziť. No a čo by sme teraz skúsime takto dať veže? Skúsime dať takto veže a toho pešiaka na G7 ešte dvojnásobne napadnúť. To už keď máte figuru viacej, to už by mala byť vec nejakej techniky. Hovorím, najjednoduchšie je meniť, dostať sa do koncovky, kde máte figuru viac, vyzbierate pešiakov, postavíte si dámu, dáte mat, je to veľmi, veľmi zjednoduším. Ale aj v tej srednej hre vlastne tá figura viacej by mala byť akože veľmi, veľmi dostatočná, pokiaľ super nemá vyslovene nejaký rozbehnutý útok. OK, takže on sa rozhodol ešte pre takúto švandu, čo vyzerá celkom teda nepríjemne. Dobre, tak vezmeme aj my. Zobral a teraz rozi na H7 mat. Ako sa s tým vysporiada? To bude otázka. Poličko G8 je totiž to kryté strelcom z B3. Tá myšlienka čierneho bola zrejme, že vezme bielemu jazdca na E3 a bude mať ešte nejakú vlastne kompenzáciu. No problém je vlastne mat, ktorý hrozí čiernemu. A čierny už v tejto chvíli asi zistil, že s tým veľa teda nespraví. Rozmýšľam ešte možno nejaké, že bežak rád G2 by mohlo fungovať. OK, ale ja to vezmem kľudne k kráľom a ten mat tam vlastne bude hroziť ďalej. Lebo keby som zobral bežou, tak ešte vezme strelec krát E3. No a tak bielý má o väžu viacej, ale čierny sa aspoň na chvíľu vyhne matu. Dobre, ten čierny už sa asi na to vykašľal a vzdal sa.